Je to najbližšia planéta k Slnku, no nie je najhorúcejšia. Ako je to možné? Merkúr je taký malý, že by sa vošiel do niektorých mesiacov, ale jeho jadro je obrovské. Niečo mu chýba, ale čo? Na jednej strane planéty ťa upečie Slnko, na druhej zamrzneš v temnote. Vítaj na Merkúre, planéte extrémov. Na Merkúre trvá jeden deň 59 pozemských dní a Slnko tam dokáže výjsť, zastaviť sa a potom znovu výjsť. Ahojte, vesmírni nadšenci. Vítajte pri ďalšej epizóde našej Cesty vesmírom. Dnes sa pozrieme na planétu, ktorá je malá, no plná prekvapení. Merkúr, svet plný extrémov a tajomstiev, ktorý prežil obrovskú kozmickú udalosť. Pripravte sa na poriadnu dávku faktov a záhad. Poďme na to! Merkúr je najbližšia planéta k Slnku a zároveň najmenšia v celej slnečnej sústave. Na oblohe ho ľudia pozorovali už v staroveku. Poznali ho Sumeri okolo roku 3000 pred našim letopočtom, neskôr aj Gréci a Rimania. Gréci si mysleli, že ide o dve rôzne planéty. Jednu viditeľnú ráno, Apolón, a druhú večer, Hermes. Až neskôr pochopili, že ide o tú istú. Planétu, ktorá sa pohybuje najrýchlejšie po oblohe. Práve pre túto rýchlosť dostala meno Merkúr, podľa rímskeho boha Posla, ktorý bol známy svojou rýchlosťou a krídlami na sandáloch. Aj keď ho poznáme už tisícky rokov, bližšie detaily o jeho povrchu sme získali až pomocou ďalekohľadov v 17. storočia. No poriadne sme ho spoznali až vďaka vesmírnym sondám. Prvá misia, ktorá Merkúr navštívila, bola Mariner 10 v roku 1974. Spravila niekoľko preletov a odfotila časť povrchu. Až o desiatky rokov neskôr priletela sonda Messenger, ktorá obiehala planétu od roku 2011 a priniesla podrobné údaje o jeho zložení, magnetickom poli a aj histórii. Aj keď je tak blízko k Slnku, nie je to najhorúcejšia planéta. Prečo? Pretože nemá atmosféru, ktorá by udržala teplo. To znamená, že cez deň sa teploty šplhajú až na 430 stupňov Celzia, no v noci klesajú na -180 stupňov Celzia. Extrém však? Na Merkúrii sú dni poriadne dlhé. Jeden deň od východu Slnka po ďalší trvá až 176 pozemských dní. Zaujímavosťou je, že jeho rok, teda obeh okolo Slnka, trvá len 88 dní. Takže jeden deň na Merkúri je dlhší ako jeho rok. Vedci veria, že Merkúr zažil v minulosti obrovskú kozmickú kolíziu, ktorá mu odtrhla veľkú časť povrchu. To môže vysvetľovať, prečo má neobvykle veľké jadro, zaberá až 85% jeho priemeru. Táto kolízia by ho mohla zmeniť navždy. Na jeho povrchu sa nachádza obrovská panva, Caloris Basin, široká viac ako 1500 kilometrov, vytvorená dopadom asteroidu. Okolo nej sa Zem povrchu zvláštne vlní, ako keby planéta zvnútra vibrovala. Momentálne k Merkúru letí ďalšia misia, Bepi-Colombo. Je to spoločný projekt Európskej vesmírnej agentúry ESA a japonskej agentúry JAXA. Štartovala v roku 2018 a k Merkúru by mala doraziť koncom roku 2025. Nesie dva vedecké orbitery, ktoré budú skúmať planétu z rôznych výšok a uhlov. Cieľom je lepšie pochopiť zloženie Merkúru, jeho vnútro, magnetické pole a pôvod. Je to najkomplexnejšia misia k tejto planéte v histórii. Merkúr je síce najmenšia planéta našej sústavy, no rozhodne patrí medzi najzaujímavejšie. Extrémne teploty, zvláštna rotácia, obrovské jadro, aj tajomstvá jeho minulosti z neho robia skutočný vesmírny unikát. A hoci sa nachádza tak blízko k Slnku, ešte stále o ňom nevieme všetko. No vďaka misiám ako Bepi-Colombo máme šancu odhaliť jeho najväčšie záhady.
Ďakujeme, že ste sa s nami opäť vydali na cestu vesmírom. Ak sa vám epizóda páčila, nezabudnite nás podporiť odberom a zdieľaním. Vidíme sa na budúce pri ďalšom dobrodružstve medzi hviezdami.